Ahojte, už je len týždeň do Vianoc a na rade je 17. Poďme si ju otvoriť. Dobre. Tu toho máme veľmi veľa. No. Som zvedela, čo bude toto napríklad. Je to... Už viem, čo to je. Je to tekutá pena do kúpela. Je veľmi pekná. Je fialovo-rúžová a je to aroma. By to malo byť grape iced tea. OK. Mám niečo väčšie. Som zvedala, čo bude toto. Glitter slime play. To je vlastne taký slis do kúpela. Tento je rúžový. To sa môžete s tým hrať v kúpeli. Veľmi dobre. A teraz tu máme dva sáčičky. Sú také ako keby tablety do kúpela, ale vlastne sú to také šumivé. A mali by byť asi modré, tak sa pozriem. Sú modré. Sú modré, také šumivé. No. Sú nejaké ďalšie. Tu máme stromček. Je to vlastne nejaký uteráčik asi. Je to. Hauser Band, neviem čo. Proste po nemecky je to uteráčik. Tak. Toto už máme asi všetko z tohoto. Ešte tu máme toto, som si všimla. To máme tak polepené. Neviem, čo to bude, ale je to extrémne polepené. Je to modelovacie mydlo. Tak troška si niečo vymodelujeme. Musíme to vytiahnuť. Ideme modelovať. Chcem vymodelovať srdiečko, tak dúfam, že mi to pôjde. Tak. Skoro. No, už len takto dorovnáme. Tak. Skoro, no. To som nechcela. A máme srdiečko. Krásne. A posledná vec, ktorú si rozbalíme, je tento sáčok. Tak. Máme tu šumivý donát do kúpela. A šumivú labku do kúpela. A ešte by sme si mohli ten uteráčik vymáčať vo vode. Bo keď sa vymáča, tak je vlastne z neho ten uteráčik. Tak. Super. Musíme to tam chvíľku namáčať, aby sa vlastne rozuterákoval. Tak. No. Už to bude. Tak. Je to takýto pekný unikorn. Je to vlastne väčšinou na ruky, tie uteráčiky. A sú veľmi zlaté. Toto video som aspoň nezla veľa sladkostí. Aspoň nepriberem znova. Tak vidíme sa zajtra. Čaute.